Rajno, otec predáva krevety rovno z kufra auta. To sa mi zdá trápnejšie. Áno, neprezlieka sa pritom zakura. Orol. Ja som orol. Orol je majestátny vták, zaslúži si úctu. Čo všetky tvoje rečičky? Čo si robil, koľkých si strčil za mreže? Dávaš prednosť tomuto? Nie. Ale robím to kvôli nej. Nika černá. Ahoj. Ahoj, miláčik. Čo sa stalo môjmu vtáčikovi? O tom by bolo radšej pomlčať. Ukáž sa, nech si ťa lepšie pozriem. Ahoj, láska. Čo nové? Mám novinu. Volal mi dealer a hádaj čo. Zvýšil ponuku na Porsche. Malko, za tú sumu, ktorú ponúka, prebudujeme garáž na detskú